Čau všetci, moje meno je Ezi a vás vítam pri tomto random vlogiku. Lebo ideme na exkurziu do Endu a potom pôjdeme ešte možno aj do Nedru. Takže my sme na ceste, na serveri je nás asi 28 alebo tak 45, nevadí. A bude to celkom, všetci máme Diamond meče, Diamond brnka, takže ideme na to. Ja sa vám ozvem, keď budeme tam. Takže a zistili sme, že tento autobus je poľský. Tu vám dáme zoom na vyššie evakuácie. Takže poľský autobus, poľská kvalita je proste najlepšia ever na svete. A ešte to mám zoomnuté a pozor, musíme si dať na copyright strajky, lebo jak ma nejaká poľská spoločnosť zabanuje, tak neviem čo zrobím. A musíme zatáhnuť, lebo Švédci tu spätlo. Takže ideme takom pôde. To bola slovenská cesta, klasické výmoly, 2,5 metra široké a 3,5 metra hlboké. Alebo naopak, jak sa vám to páči. Takže vidíme slovenský záber hore nohami. Takže dneska sme tu mali mať exkluzívnu návštevu našej youtuberky najobľúbenejšej, menom Joja, ale neprišla do školy, zrejme dostala nejaké akutné meknutie mozgu. Takže máme spolu, chceli sme vidieť priamy prenos Joji premiéru práve na slovenskom YouTube, lebo ešte nemá žiadne videá, máš len v mobile, ale nevadí. A dúfam, že si toto nepozrie, lebo budem mať copyright strike. A ešte k tomu dostanem aj hitshot a instant kill. Takže máme tu poľskú kvalitu závesov. Však daj to tam more. Máme tu poľskú kvalitu závesov. Musíme to držať. A už to drží. Pam. Takže prišli sme do Endu. Máme všetci diamantové meče. Ideme na Enderdraka. Ideme tam v tejto kaplnke. Sídli Enderdrak. Takže nabehneme tam na ňo a nemá šancu, kamarát. Nemá šancu a to máme pekne hajzle. Keby nám trebalo na hajzel pri zabíjaní Enderdraka, môžeme odskočiť. Není problém. To je pravierky, vieš? To pili neandertálci. A dostávame sa do Endu, na Ender piesoch. Ideme. Takže ja sa vám ozvem, keď budeme tam. Takže práve lezeme na Mount Everest. A neviem, či to je... Povedali nám, že vraj to má byť meké. Že vraj to má byť jak tekutý piesok, že sa máme prepadnúť. Ale neviem, také dačo, tu, mi nevravel nikto, tu, no. A neprepadávam sa nikde zatiaľ, do stredu zeme. Takže nakoniec z výpravy do Endu bude vypráva do stredu zeme. Šokujúce odhalenie, aj spíš ovládli ilumináti. Takže mali sme tu Enderdraka a Endermanov, všetkých som povypínal, ako vždy. Smoke weed every day, smoke weed every day, smoke weed every day. Takže sme celkom spokojní, vyhrali sme Minecraft celý, aj s celou našou triedou. Nie, všetky celou triedou, s celými triedami tromi. Takže Enderdrak už to má v ríci spočítané a my sme ho vypli. Takže vidíme sa, keď ideme na spišskú kapitolu, takže vidíme sa tam. Takže sme na spišskej kapitole, neviem, či mi to dovolia točiť, ale ozvem sa vám. Takže práve sme vyšli z kapituly
a učiteľ dal kňazovi rumové pralinky, takže kňazi budú mať bašavel dneska. Ticho a čunga. Takže sme zase v autobuse, ale vymienili nám ho, sedím inde. A minulý autobus bol poľskej výroby. Tento bude poľskej výroby, ale montoval ho zrejme Maďar. Sledujte tento vešak a tento vešak. Veď to sa nedá ani nič zavesiť. Sledujte, ja berem šiltovku. A nedá sa nič zavesiť, chápete? Hej, presne, ale má to pásy. Tu sa dá zavesiť, ale to montoval nejaký Maďar. Takže toto by bolo všetko k dnešnému cestovateľskému vlogu celými našimi triedami. Takže ak sa vám toto videjko páčilo a chcete viac takýchto cestovateľských videí, tak tam dajte like, hoďte tam odber a povedzte o mne svojim kamarátom na Facebooku, zdieľajte to. Čaute a vidíme sa.